Pred týždňom v piatok sa uskutočnila konferencia pod názvom Go Bilingual, ktorá spojila slovenských učiteľov anglického jazyka a britských lektorov pod jednou strechou. Zahraniční hostia prezentovali našim pedagógom metódy britskej edukácie. Poradí druhý ročník konferencie organizuje Cirkevná spojená škola v Bardejove a zúčastnilo sa jej takmer 60 ľudí. Pôvodne určená pre pedagógov z katolíckych škôl, ale myslíme si, že o dobré veci sa treba deliť. Svoje skúsenosti z praxe priblížili v prednáškach viacerí pedagógovia z Veľkej Británie. Máme tu z našich partnerských škôl riaditeľa školy St. John Bosco College z Londýna. Moja dnešná prezentácia sa zamerala na to, čo robí školu autentickou, a to sú nielen akademické výsledky, ale aj veci, ktoré jej dávajú dušu a život. Pretože verím, že toto je spoločné pre všetkých mladých ľudí na celom svete, nie len vo Veľkej Británii či na Slovensku. Najdôležitejšia vec, ktorú musia robiť učitelia u nás i u vás, je inšpirovať mladých ľudí. Máme zase takého pedagóga, ktorý pochádza z Británie, ale priženil sa na Slovensko, žije v Prešove a pôsobí aj v našej škole a bude mať teraz takú otvorenú hodinu. Je to taká nová inšpirácia alebo nový impuls do toho, aby sme my, učitelia, sa snažili svoju prácu zlepšovať. Jedna z vecí, ktorú sa ja učím od kolegov z Británie, od riaditeľov škôl, je, že centrom všetkého ich snaženia je žiak. Ich heslom je, že žiak má iba jeden pokus, iba jednu šancu, iba raz sa dostane do školy a za pár rokov z nej odíde a už sa nevie vrátiť naspäť. A ten čas je veľmi unikátny a veľmi vzácny a netreba ho premrhať. Treba ho naopak využiť čo najlepšie.